Anton Tomík. Narodil sa v roku 1932 v Skalici v rodine hospodára, ktorému súdruhovia znárodnili polia a ovocné sady. Podľa EŠTB založil ako 18-ročný odbojovú skupinu SAK, Spolok antikomunistov. V skutočnosti však spolu s kamarátmi viedli len protištátne reči. Podľa policajných archívov tlačili letáky, zhromažďovali zbrane. To bol úplný nezmysel. Tomík žiadne granáty ani pištole nemal a o žiadnych letákoch nič nevedel. Zatkli ho, keď sa vybral s kamarátmi na výlet do slovenského raja. Cestou ich legitimovali lesníci a potom ich zatkla miestna EŠTB. Do Leopoldova, do Mlyna, mlátili. Tam sa na holej zemi ležalo. Museli sme na chrbte spávať, ležať na len dve deky, okno otvorené a celú noc svetlo svietilo a tam týrali ľudí. Vo februári 1952 ho v Bratislave odsúdili za vlastizradu na 15 rokov väzenia. Ocitol sa v Jachymovskom lágri Nikolaj. Tu bol krutý veliteľ Schamberger, zvaný aj Prasečák. Ten vybral desiatku kriminálnikov a vytvoril z nich komando. Títo tzv. Táboráci politických väzňov šikanovali. Nápad začať kopať tunel z lágra Nikolaj vznikol niekedy koncom leta roku 1955. Dohromady sa dala skupinka väzňov. Tí medzi seba vzali aj Tomíka. V stolárskej dielni vyrezali v dláške otvor a začali kopať. Každý deň postúpili o 15 cm. Tam sa nemohlo šramotiť, lebo to sa išlo pod koridorom, kadiaľ chodili stráže. To sa ručne musela tá hlina vyťahnúť a napoval dať hore. No aby sa to nezborilo, tak títo stolári urobili podpery, akože to boli ako regály, ale to podpieralo, lebo že tam nákladné auto to bolo. V nedeľu 6. novembra 1955 nahmatal Tomík v tuneli zadnú stenu dreveného plota, ktorý oddeloval priestor kasárny od tábora väzňov. Tunel siahal tesne za okraj trojmetrového koridoru z ostnatého drôtu. Za koridorom sa týčil asi 2,5-metrový vysoký plot. Pred ostnatým drôtom sa nachádzalo ostreľovacie pásmo široké 10 metrov. V rohoch tábora sa týčili 4-6-metrové veže s hliadkami. Som povedal, chlapci, do 10 minút povedzte každému, kto uteká, nech sa sem dostaví. Zoberte si najnutnejšie niečo na stravu. Kto chce ísť prvý? Nikto. Tak ja hovorím, pôjdem prvý, ale všetko robte, lebo stačí zakašľať alebo stať ten s kulometom na skosi všetkých. Lebo my sme pod ním museli ísť, on bol 5 metrov nad nami. A potom sme museli asi 150 metrov sa plaziť. Dozorcovia vyhlásili poplach až o 7 hodine ráno. Do akcie bolo nasadených takmer 1000 policajtov. Väzni v tom čase odpočívali po celonočnom pochode. Lenže mali smolu. Úplnou náhodou ich objavil hájnik. Ja som mal službu vtedy stráži, som z hlaveň sa objavila a ja zakričal som striela. A na to všetkých tých 8 vyskočilo a on začal strieľať. Potom sme dočítali sa v protokole, že to bol hajný, on hľadal pytliakov. Boli na úteku už 2 dni. Keď sa pokúsili prekročiť most cez rieku Ohře, z opačnej strany sa ozvalo stoj. Tomíka zasiahli do panvy. Tie guľky lietali okolo hlavy, však to ešte som počul, ale potom neviem, čo sa so mnou stalo, či ma niekto udrel. Len som sa preberal, keď ma oblizoval pes. Tomík dostal 2,5 roka väzenia navyše a putoval do najobávanejšej väznice tých čias, do Leopoldova. Po 7 rokoch ho prepustili. Odišiel do Bratislavy. Rehabilitovaný bol až po roku 1990. Patrí medzi zakladateľov miestnej pobočky Konfederácie politických väzňov. Obáva sa, že to, čo on a jeho druhovia prežili, upadne do zabudnutia.